Bod 18, rôzne. Pani poslanci, pani poslanky, to budú rôzne najprv vy, potom máme tu občanov, ktorí sa chcú prihlásiť, či to budú rôzne. S poslancov nikto zatiaľ, tak... A, máte naď vždy na poslednú chvíľu. Ja mám iba jeden bod, bude rôzne, dúfam, že viac ich nebude. V súvislosti s tým, že sa medzi domom bývalou poštou a Lidlom chystá výstavba a máme ulicu pod záhradami rozvetvenú na dve strany, by som dal na zváženie aj komisie kultúry, či by sme tú spodnú časť ulice do budúcna nechceli premenovať. Môj návrh napríklad je, máme tu v Dubravke nášho prvého slovenského prezidenta novodobého a myslím si, že by mohlo byť zaujímavé pomenovať tú spodnú časť ulice podľa neho, ale tak to je iba taký môj návrh, taký nápad. Každopádne ďalšia možnosť je, alebo teda prečo o tom hovorím, lebo ak sa jedná o tie domy tam, to je centrum Dubravky. Ak ich nazveme, že to bude ulica pod záhradami, tak ako keby neboli tým centrom, ak ich nazveme, že to je Saratovská, tak to bude centrum. Takže myslím si, že to by bolo tiež dobré na zváženie aj stavebného úradu dať, že kam tie domy budú patriť, na ktorú stranu tej ulice. Ďakujem. Ďakujem. Potom pozor, zmenu občianskych preukazov v tých Čížakoch. A tam myslíš, ešte Čížaky zmeniť, či tie rodinné domy zmeniť ulicu pod záhradami? Áno, dobre. Ďakujem pekne. Kultúrna komisia, samozrejme, nech sa páči. Pán Semančík, Bránislav. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel ešte k bodu číslo 12 sa vrátiť a chcel by som sa poďakovať pánovi Strakovi za jeho prácu, ktorú vykonal pre našu komisiu aj pre našu mestskú časť a chcel by som mu aj takto popriať hlavne veľa zdravia. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ano, je to menej asi všetkých, ktorým to zdravie potrebuje. To budú rôzne. Nikto zatiaľ z poslancov, či poprosím pani Jana Vodňáková a Katarína Blaško požiadali, to budú rôzne. Tak pán poslanec Repík ešte predtým. Tak ešte chvíľku počkajte, pán poslanec Repík. Ďakujem veľmi pekne. Ja len jednu otázku som chcel, že by ma zaujímalo, že či máme nejaké ďalšie informácie o Karlovarsko-Dubravskej magistrále, že jak to vyzerá, že či nejaké bližšie informácie nemáme dneska. Ďakujem veľmi pekne. Zajtra kontrolný deň. Čiže zajtra tomu 10. máme kontrolný deň, tam pôjdeme, informácie máme zajtra až o 10. Také podrobnejšie. Zatiaľ idú podľa plánu a meškajú. No, také sú. Čiže tak aj tak. Čiže podľa plánu meškajú a majú tam problémy s jedným nejakou trafačkou, čiže sú tam problémy veľké. Čiže spustia, nespustia, závisí od tej dohody, ale zatrebujeme viac informácií. Môžeme potom poslať mailom nejakú informáciu, aby ste vedeli. Tak. Bod rôzne, pani Jana Vodňáková, Katarína Vlašková chcú prezentovať. Kontajnerové kaviárne, zmrzlináre na športovisku Pekníková. Tam máte 3 minútky teda. Okay, dobre, rýchlo. Dobrý podvečer všetkým. Trocha nižšia, není počuť asi. Prečo sa Maroš bol vyšší človek? Ja som ešte nikdy nehovorila do mikrofónu, takže to je asi tým. Pardon. Takže my by sme vám všetkým chceli predstaviť náš projekt talianskej zmrzliny gelata. Gelato vlastne v Dubravke ešte stále nie je, kdežto v iných mestských častiach, či už Ružinov, alebo Staré mesto, už takéto prevádzky existujú a dopočuli sme sa, že vlastne na športovisku areáli Pekníková je možné vlastne prenajať priestor pre otvorenie kaviárne a vlastne našim zámerom je si prenajať plochu na predaj zmrzliny, kávy, ďalej nejakých menších občerstvení, frešov a podobne. S tým, že prečo gelato? Gelato je vlastne zdravšia forma zmrzliny, je to talianská zmrzlina, má oveľa menej tuku, vlastne je vhodná aj pre deti a dôležité je, že neobsahuje žiadne farbivá, prášky, vyrába sa naozaj z pravých surovín, mlieka a pravej čokolády. Čiže nie je to vlastne prášok zaliatý vodou, respektíve ako niekto nazýva sorbety, že ich nazývajú sorbety a vlastne zalajú prášok vodou. Je to naozaj práve ovocie. Zmrzlina, máme s ňou skúsenosť takú, že môj partner vlastne v tomto biznise pracuje už niekoľko rokov, chodí na
kurzy do Talianska na univerzity a v zásade prečo práve my dve. My sa poznáme z detstva, sme momentálne teda na materskej rodičovskej dovolenke, máme malé deti a chceli by sme v tomto biznise začať podnikať formou kontajneru. Kontajner je v podstate taká forma predaja, ktorá je momentálne moderná, je finančne nenáročná a hľadali sme si miesto, ktoré vlastne disponuje veľkou frekvenciou ľudí a taktiež hlavne teda rodín, deti a tak ďalej. S tým, že vlastne sme sa dopočuli o podmienke prenajmu tejto plochy a zároveň aj s vybudovaním toaliet. Takže my by sme vlastne mali v ponuke kontajner, ktorého súčasťou by boli aj toalety, kde by sme zastrešili jednak pracovnú silu na prevádzku tých toaliet a ďalej aj starostlivosť o športovisko a v zmysle prenajmu alebo respektíve požičiavania lôb, športových potrieb a tak ďalej a otvárania daného areálu. Aby som to skrátila, s tým, čo potrebujeme, je, že sme sa dozvedeli, že na Peknikove nie sú vybudované odpady pre toalety. Čiže o toto by sme žiadali Dubravku, alebo teda vašu časť, či by participovala na vybudovaní týchto odpadov a zároveň z hľadiska toho, že by sme vlastne najali ďalšie pracovné síly na údržbu toaliet a vlastne Poďme, pokračujte ešte. Dobre, čiže na, vlastne na toalety a ďalej tie športové potreby ďalšieho človeka, čiže my by sme chceli vlastne ako kompenzáciu mať nejaké nájomné, ktoré by bolo zvýhodnené oproti trhu. Tu je vizuál vlastne nášho kontajneru, respektíve ako by sme chceli, ako by to vyzeralo. Vpredu by bol ako pult zmrzliny a vzadu by sa pripravovali tie malé občerstvenia, talianská káva, v podstate na taliansky štýl, smoothie a tak ďalej. Vzadu, ak môžem poprosiť prepnúť, vzadu vlastne by bola časť pre toaletu, kde by bola jedna až dve toalety s umývadlom, s tým, že vlastne by ich mohli využívať aj ľudia, ktorí by boli nie zákazníci našej prevádzky. To ešte nemáme nejako rozhodnuté, či za poplatok alebo podobne, alebo zdarma. No a ešte, čo by sme ešte, neviem, k tomu v podstate dodali. No. Či je vlastne mestská časť ochotná vlastne nám prenajať tento priestor a či je ochotná tam vybudovať tie prípojky, aby sme si my tam vlastne postavili ten daný kontajner, že či by malo tak o toto mestská časť záujem. Tak, ďakujem za úvodné slovo, potom do tomu diskusie. Samozrejme, ešte pán Kašo, pek tým dávnym zmluvám, tam nejaký ten problém, ale tak o tom povie. Oni o tom vedia samozrejme nájomníci, ale to ešte zopakuje pre vás. Dobre, čiže keď môžem, tak park Peknikova nie je zverený do správy mestskej časti, ale mestská časť tam má uzatvorenú nájomnú zmluvu. Pokiaľ by mestská časť tam chcela niečo robiť, musí mať vždycky súhlas magistrátu. Pokiaľ by to chcela aj prenajať, tak musí minimálne magistrátu zaplatiť toľko, za čo by to prenajímal samotný magistrát. Čiže keby sme aj my, keby vám to poslanci schválili za nižšiu sumu, tak určite mestská časť by musela ten zvyšok doplácať magistrátu. To je rozdiel. OK, my momentálne tú sumu nepoznáme, hej, vlastne aký je prenajom, takže o tom by sme sa pobavili, myslím, že potom. Samozrejme, ja som sem pozval týchto ľudí preto, aby vám to prezentovali, by ste mali na komisiách hovoriť, samozrejme, dnes nerozhodneme, ale by ste mali takového chrobáka do hlavy, teda čo s tým ďalej, možno tie veci tam chýbajú, a aby ste mohli nejako komunikovať s niekým, aj v nejakým odložené názory a možno sa vám to zapáčilo. Branko Semančík. Ďakujem. Ja sa spolupodielam na nejakých športových alebo kultúrnych aktivitách v tomto parku. Osobne toto veľmi vítam, hlavne tie vecka, keby tam boli, naozaj je to potreba. A týmto dvom dámam, ktoré tu niečo rozprávali, chcel by som dať jednu radu do budúcna, že lepšie raz ochutnať, ako stokrát počuť. Mohli ste doniesť vzorky, my by sme tu zmrzlinu radi ochutnali. Ďakujem. Tak ďakujem. My sme sa pripravili, povieme na rovinu, že my sme absolútne netušili, že tu bude toľko ľudí. Tam sme losovali, že kto vlastne pôjde prezentovať, hej, sme si strihli. Hej, a máme dve také malé vaničky zmrzliny tu v aute, hej, takže...
Presne, tak tie vaničky, takže... každá má asi 5 litrov, tá vanička asi, hej. Nie, tak, nie, ale... nie, to sú také, ja neviem, menšie. Tak potom, kto má chuť, tak môže ochotnať, samozrejme, ale hovorím, takže... toto bola naozaj prezentácia, sedel teda, čo sa vám predstavia, naozaj bolo by dobre teraz, mám nejakú komisiu, pripadať si, čo ďalej s tým, naozaj niečo také jednoduché, nemôže, že súťaž nejaká alebo niečo, ale naozaj tie veci tam chýbajú, to všetci viete, hociaká súťaž, veci tam určite chýbajú. To je základ, tam tie záchody do budúcnosti urobiť aj kvôli všetkým rodičom a ten z nápadov. Čiže potom dám kontakt, aby ste potom mali nejakú komisiu zon rozvej, si to predstaviť ešte raz, aby ste tam aj podrobne potom prebrali. Dobre, Dušan? Ďakujem pekne zatiaľ. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Do bodu rôzne. Nikto. Tak skôr sa ešte rozlúčime, taká jedna smutná správa. Bol by naozaj vhodné uctiť si minútou ticha tragédiu v Prešove, ktorá sa stala pred týždňom približne a naozaj ako tak súcej my ako poslanci, že súcitieme s tými ľuďmi. Poprosím minútu ticha. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A teda na záver prajem všetkým šťastné, veselé sviatky. Vidíme sa ešte, máme vianočné tri teraz, piatok, sobotu. Všetké jedné informácie by som poprosil pani Smiešku, či nám môže povedať, čo sa nás čaká budúci rok od januára do februára. Jedna taká pekná akcia. Pozor, ak ja to poviem, žihadielko. Opäť ideme bojovať si posledný krát sa bojo o žihadielko. A máme šancu naozaj, tak sa podáme také maily, skúsiť naozaj zahlasovať, kto má šancu. Je to 800 000 eur pre naše plus, čiže ak sa nám to podarí, bude naozaj zasať. Čiže poprosím všetkých, aby ste nám teda pomohli v tomto hlasovaní. A Zuzka Moravka vám rozpošle potom nejaké texty, alebo vám to pošleme, čo môžete pomôcť. Ďalšia vec, chystáme ešte nejaké akcie teraz do konca roka, čiže pošleme vám tie akcie a ste na všetko vítaní. Pani kontrolórka, nič, mám prednosť ešte. Ďakujem za rozpočet, ešte raz všetkým pekný deň prejem, veselé sviatky a vidíme sa. Potom v januári sme nejakú spoločnú akciu. Ďakujem pekne všetkým ešte raz. Dovidenia.